elektrolab.eu. Tu nájdeš sekcie ako sú e-shop, inzercia, blog a fórum. E-shop ponúka rôzne stavebnice a moduly, ako napríklad desulfátor akumulátorov, modul pomalého nábehu pre zosilňovač, ale aj modul ochrany reproduktorov. Za povšimnutie stojí tiež modul dávkovača spajkovacej pasty a modul komfortného blikania smerových svetiel v aute. V sekcii inzercia môžeš výhodne predať alebo kúpiť. Pre rýchle pridanie inzerátu prejdi sem. Pre konkrétne vyhľadanie položky a lokality prejdi zase sem. Nechýba tu ani rýchly prehľad inzercia na konkrétnom mieste. K dispozícii je 18 kategórií pre ponuku či dopyt rôznych položiek alebo služieb. Sekciu blog či fórum nie je potrebné extra opisovať. Nájdeš tu mnoho zaujímavých článkov, ktoré rozhodne prispejú k objemu tvojich doterajších vedomostí v tejto oblasti. To je elektrolab.eu.